Ahoj, vítam všetkých pri svojom ďalšom videjku zo série Pocket Time, kde si predstavíme posledné 3 produkty zo série Skeleton Violet Prismatic Evolutions, ktoré sú u nás na trhu, a to je tzv. Tech Stacker Collection, ktorého sú 3 verzie, v ktorom každom je samolepka, po 3 boostriky a promokartičky Lithion, Sylveon a Glaceon. Ich aktuálna cena na trhu sa pohybuje okolo 28 €, čo je asi 9 € na booster, čo je celkom v pohode. A nálepky si môžete pozrieť tu, čo je celkom v pohode. No a ešte v rýchlosti si otvoríme týchto 9 boostrikov a uvidíme, či nám dačo padne. Čo sa týka samotného hypeu okolo Prismatic Evolutions, je tam taký menší opad už tohto hypeu. Za posledných dní som si všimol, že cena celkovej kolekcie z 9700 € už padla na 7700, to je o 2000 € menej. Ale ešte stále, čo sa týka dostupnosti, na e-shopoch je väčšinou tak, že buď nie je, alebo je limitovaná na zákazníka. No a cena ešte je stále dosť vysoko. Ďalej vždy ešte, pretože som otváral aj iné boostre Prismatic Evolution, stále u mňa pretrváva ten trend, že v niektorých boostroch pri 10 kartičkách stále mi padajú 3 alebo 4 trénery, čo dosť enormne znemožňuje to, že by vám padla nejaká tá lepšia kartička. A jak som to už spomínal od začiatku, hneď ak som otváral prvé boostre od Prismatic Evolutions, vôbec sa mi to nepáči, ako tento štýl, že je to takto riešené, pretože pri iných setoch som tento problém nemal, že by v balíčku bolo toľko trénerov, a nepomáha ani tomu, že občas tam je ten tréner Reverse Holo, ktorý teoreticky nemá žiadnu hodnotu, a bohužiaľ ani ich Pokeball verzia Pokeball Holo, takisto jeho hodnota je nevalná, takže asi tak. V začiatku sa nám nejak nedarí nič, že by nám dačo padlo. Uvidíme, či teraz dačo bude. A máme tu Pokeball Holo verziu Houndoura. No a ešte na konci tu máme jedného Vaporeona. To už mám od druhýkrát, odkedy otváram túto kolekciu. Vaporeon spadá pod Double Rare, preto tá cena nie je až taká vysoká, jak by mohla byť u tých ostatných jeho kolegov zo Secret edície. A máme tu Ace Special Rare trénera. No a sme v polovičke. Samozrejme, ako aj predtým, ponúkam kodíky, ak niekto má záujem na TCG Live si zahrať Pokémonov, môže ich plne využiť. Mám na hlavu, takže nemám s tým žiadny problém. Uvidíte, tých trénerov je fakt dosť, pozrite sa. No a keď už aspoň takto, aspoň jeden Secret tréner, to je už tretí tréner z týchto secretov, ktorý mi padol, ale musím osobne povedať, že sa nechystám nejak extra zaoberať touto kolekciou, týmto setom zatiaľ, aj pri tých cenách. Aj ten samotný pull rate zatiaľ nejak neláka. Jedine tak kúpiť pár boostrov a skúsiť, či sa vám nepodarí, že by vám padla nejaká z tých fakt tých top hodnotných kartičiek, ktoré sú v tomto sete. Lebo
I napriek tomu, jak som hovoril, je tu 180 číslovaných kartičiek, ale celkovo set obsahuje 447 kartičiek. Je to vďaka tomu, ako som hovoril, že sú tu pridané i Pokeball, aj Master Ball holo verzie. No, máme tu jednu Double Rare-ku, Cornerstone Mask. Takže tak ako hovorím, občas niečo skúsiť, nejaký ten booster z tohto setu si otvoriť, či sa vám fakt nepodarí niečo lepšie chytiť. No a máme tu finish, posledný booster. Z týchto troch setov, ktoré som si kúpil. Je tu jeden Pokeball holo. No a to by bolo na dnes asi všetko. Dobre, ďakujem za pozornosť. A v ďalšom videu by som sa chcel trošku povenovať nejakej tej investícii na február, čo sa týka setov. Dúfam, že sa vám videjko páčilo a že mi dáte nejaký ten odber, keď môžete. Keď máte nejaké otázky, dajte koment. Ak chcete, dajte like a uvidíme sa na budúce. Čau, čau.